Tak, poďme na to. Vítajte na Director Call. Som veľmi poctený, že môžem prvýkrát v živote otvoriť toto stretnutie. Stále si pamätám môj prvý Director Call. Bolo to po 23 rokoch skúseností v sieťovom marketingu. Od začiatku ma ohromili profesionálni lídri tu na Director Call a pre mňa je to ako webinár pre školiteľov, pretože teraz sú na hovore tí najlepší z najlepších. Som v Zinzine už 3 roky a vidím, že Director Call neustále rastie. Viem, že je to len začiatok. Pre mňa sa práve teraz stávame miliardovou spoločnosťou. Je to také, v mojej hlave je to úžasné. A profesionalita v tejto firme je naozaj ohromujúca. Vidím to každý deň v marketingu. Veľmi ďakujem za všetky marketingové veci v spoločnosti a za kvalitu produktov. A dnes opäť veľký potlesk pre našich prekladateľov, pretože odviedli naozaj skvelú prácu. Znamená to, že základy tu v Zinzine sú brilantné, skutočne brilantné. Teraz je na každom z nás, aby sme zo Zinzina urobili miliardovú spoločnosť. Všetci tu môžeme zažiť osobný rast z tohto hovoru, keďže za posledné 3 týždne máme úžasných trénerov a lídrov a tak môžeme rásť od jedného Director Call k druhému. Teraz sa teším na časť s elitným prezidentom dr. Svenom Goebelom a jeho témou Postup pre skvelú druhú polovicu roka 2025. Je skutočným majstrom budovania veľkých organizácií prostredníctvom tímového vedenia a motivácie. Je to vizionár. Má skvelé vízie, ako my všetci tu v hovore, a posilňuje partnerov. A to je to, čo sa mi páči najviac, pretože má pochopenie pre pocity partnerov. Oni dokáže poskytnúť veľmi jednoduché kroky, aby partneri mohli rásť. Si pripravený, Sven? Ahoj, Birgit. Áno, som pripravený. Ako sa všetci máte? Dobre, dajte palec hore a napíšte do chatu, či ste na dovolenke alebo doma. Musím úprimne priznať, že som bol posledné 2 mesiace dosť na cestách. Mnohí viete, že som mal okrúhle narodeniny. Po 10 ročí tvrdej práce som si povedal, že toto leto si užijeme, ako chceme. Máme slobodu času aj financií cestovať kam a kedy chceme. Napriek tomu si stále beriete prácu so sebou. To je fascinujúce, lebo môžete podnikať doslova odkiaľkoľvek. Bol som na dovolenke, navštívili sme nádherné miesta, mali sme skvelé leto. Stále máme skvelé leto. Viete, o 3 dní opäť vyrážame na cesty. No a myslím, že to neprestane až do Osla. Jasné, sú tam aj pracovné cesty, ale bude veľa cestovania. Spájate súkromné a pracovné cesty, ste stále k dispozícii, odpovedáte na správy, skáčete na Zoom hovory z požičaného auta. Môžete volať aj z okraja cesty, môžete mať Zoom hovor aj z bazéna. Môžete sa pripojiť na Zoom aj z hotelovej izby. Môžete prerušiť večeru a ísť sa porozprávať s ľuďmi. Najlepšie na cestovaní je, že sme z Audrey vždy našli najlepších partnerov práve vtedy. Ľudia si myslia, že cez dovolenky sa nepracuje. Vyvrátim tento omyl a potom prejdem k téme, aby som vás upokojil. No, v Zinzine máme stabilný zákaznícky biznis na báze predplatného.
Neviem, ako je to u vás, ale v našom tíme aj v mojich tímoch pod nami čísla zákazníkov stále rastú aj cez leto. Je to fascinujúce, lebo to dáva solidný pasívny príjem. Či už cestujete, ste pri bazéne alebo za stolom. To je prvá vec. Druhá vec je naše posolstvo. Viac sa zameriam na jeho vylepšenie. Po druhé, budete sa rozprávať s ľuďmi všade, hlavne na dovolenke. Kľúčová otázka, ktorú by sa ma niekto spýtal je, čím sa živíte? Lebo tam som to pochopil. Len čakám na túto otázku. Niekedy tá otázka nepríde. Nepýtajú sa vás, čím sa živíte. Asi sa vás spýtajú len to, kde bývate. Viete, ako vyvolať tú otázku? Jednoducho sa ich opýtajte prvý. Potom sa vždy vrátia s otázkou. Hej, vysvetlia, čo robia. Máte príbeh v hlave, viete, ako ich získať. Potom sa opýtajú, čo robíte v biznise. To je začiatok. Potom treba vyostriť vaše posolstvo. V tomto hovore to rozoberiem. Vyostrené posolstvo je kľúčové. Nezáleží, či začnete produktom a zdravím alebo biznisom a expanziou siete. V Zinzine sú oba príbehy silné. Ale pochopte, bez ohľadu na cestu, produkt či biznis, obe sú skvelé. Tupým nožom hlboko nenárežete. Zapíšte si to, dobre? Tupým nožom hlboko nenarežete. Váš nôž, vaše posolstvo. Nôž symbolizuje posolstvo. Toto treba úplne zaostriť. Tak ako zaostríte svoje posolstvo. Ako podať správu, čo ľudí hneď zaujme. A Birgit, chcel som sa ťa niečo spýtať. Si ešte tam? Máš zapnutý mikrofón? Áno, áno, áno. Birgit sa vždy podceňuje, ale chcem ťa oceniť. Cez leto ste vybudovali top Zinzino business. Zinzino president business all across the summer as well. Within povedzme 3 roky. Chápete? A myslím, ako sa cítite ohľadom vašej medzinárodnej expanzie? Viem, že vo štvrtok nasadnete do vášho krásneho auta, pôjdete do Talianska, stretnete sa s týmami, dáte si kapučíno. Viem, že... Čo si myslíte o tom, čo som práve povedal? Je pravda, že môžete pracovať odkiaľkoľvek? Áno, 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 absolútne. Ale to milujem, lebo je to najlepší čas na kontakty, podľa mňa. Príprava na ne tiež zaujímavá. Môžete sa pýtať, či idú na dovolenku, kam a či je to ich vysnívaná dovolenka. Odpovede sú veľmi zaujímavé od nemôžeme ísť. Necítim sa dobre, ale na to máme riešenie. Alebo áno, môžeme si dovoliť ísť len do najbližšieho mesta a tak ďalej. Tak môžete ľuďom ponúknuť riešenie pre zdravie, aj bohatstvo. A tieto veci cvičíme od júna, každý si píše kontakty a potom to isté robíme v auguste. Môžeme sa ľudí pýtať, ako bola dovolenka, príprava je kľúčová, partneri by mali brať testy a produkty na dovolenku. Je to príklad, lebo tieto mesiace sú prípravou na úspech po zvyšok roka. Kontakty a duplikácia vás dovedú k cieľu. Áno, presne. Ďakujem, Birgit. Prejdem k... Môj dnešný predmet je rozbeh Astely v druhej polovici 2025 a teraz začína zaujímavé obdobie roka. Stále sme v lete, stále máme letné prázdniny, hlavne ak pracujete v južnej Európe, Ferragosto v Taliansku. A to je čas, keď nájdeme ľudí na pláži, ale nerozplynú sa, viete? Ľudia sa nevyparia. Sú len inde a stále sú otvorení rozhovoru. Stále sú otvorení na príjemný rozhovor pri kávičke či večernom pohári vína, kde môžete hovoriť o vízii a zdraví. Nie je to úžasné? Presne tam stretávate ľudí.
Z Audrey vždy berieme naše produkty a robíme veľa testov. Myslím, že Audrey toto leto otestovala veľa ľudí. A potom sa rozprúdi rozhovor. Preto je to také dôležité. Poviem vám, čo a ako rozbehnúť do konca roka. To bola dovolenková časť, ešte posledná vec. Ak plánujete dovolenku, myslíte na posolstvo, premýšľajte o obchodnej otázke. Myslíte na to, že si zoberiete veľa testov. Vezmite aj malé fľaštičky s olejom. Rozdajte to ľuďom. Poviete, začnite dnes a oni, ale som pri mori. Mám dosť rýb. Poviete, to je skvelé. Má veľa omega-3, ale to nestačí. Jasné? Tu je ešte niečo. Zistil som a začínam sa nadchýnať aj pre tému produktu a mnohí, čo ma poznáte, viete, že zvyčajne idem rovno k obchodnej téme. Ale rád hovorím o produktoch, hlavne o omega-3, pretože táto téma nemá vôbec žiadne negatíva. Keď sa spýtate, v čom podnikáte, asi by som nepovedal, v čom podnikáte. No, v rybom oleji. To by ste asi nemali hovoriť. Znie to trochu odpudzujúco, nie? Ale ak poviete, robíme revolúciu vo výžive na globálnej úrovni a sme svetoví experti na omega, počuli ste o omega-3? Ľudia hneď povedia, áno, o omega-3 počul každý, nikto nepočul niečo negatívne o omega. A potom ďalšia otázka, ktorú si môžete položiť, to je to, čo som práve urobil s pánom Z z Dubaja v hotelovom bazéne. On bral omega. Odporúčil to jeho lekár. Bol veľmi otvorený. A ja som povedal, pane, vedeli ste presne, prečo užívate omega-3? A on povedal, áno, nie som si taký istý. Povedal, vedeli ste, že je to dokonalý stavebný kameň pre vašu bunkovú membránu, že je to ako brankár, strážca na dostávanie výživy a toxínov von? Ach áno, naozaj? Povedal som áno, a ak toho nemáš dosť a zjedla? A videl som, že má trochu nadváhu, však určite mal dostatok omega-6. Takže vedeli ste, že rovnováha medzi omega-6 a omega-3 je kľúčová vec? A to je to, čo meriame. To je to, čo testujeme. Tu je to, kde naša spoločnosť je svetovým lídrom číslo 1. Urobili sme asi $1,5. This is what we test. This is where our company is the number one leader in the world. We've done about 1.5 miliónov testov v tomto smere. Máme najväčšiu databázu poznatkov o omega-3. Bám! A od tej chvíle ich máte naklonených pre produkt. Vedia, že je to seriózne. Ak ešte spomeniete, že sme dokonca verejne obchodovaná spoločnosť na burze Nasdaq, 20 rokov na trhu, nikto nepochybuje, že je to pre nich zaujímavá téma. A potom sa hneď pýtajú, dobre, ako z toho môžem profitovať? A vtedy máte opäť dve možnosti. Môžete sa ich opýtať, počúvaj, aký omega-3 produkt užívaš, ak už nejaký používajú. Takže budú hovoriť o svojich kapsulách. A keď niekto povie, beriem omega-3 kapsuly, moja otázka je vždy, a toto si zapíšte, tu je tá zábavná časť. Zahryzol si už niekedy do jednej. Nie, chutia ako ryba. Hovorím, no, ak chutia ako ryba, možno je pre váš produkt už neskoro, viete, môže byť zoxidovaný. Potrebujete ho čerstvý. Vedeli ste, že čerstvé omega-3 vôbec nechutia po rybe? A keď ich skombinujete s čerstvým olivovým olejom, najmä v Taliansku, kde všetci milujú čerstvý olivový olej však, ak ich spojíte s olivovým olejom, účinkujú oveľa lepšie. Nechcete ochutnať čerstvé omega-3 namiesto kapsúl, ktoré sa bojíte rozhrísť? Áno. Tu máte. Aj pre ľudí, ktorí sa sústredia na produkt, existujú zaujímavé témy na diskusiu a môžete to podať zábavne. Môžete to urobiť pútavým spôsobom. Pred rokmi som sa naučil od jedného z našich externých školiteľov. Povedal jednoduchú vetu, ktorú si určite zapíšte. Ak ľudia nepovažujú vaše slová za zaujímavé, nepovedali ste nič zaujímavé. Jednoduché. Zapíšte si to.
Ak ľudia nepovažujú vaše slová za zaujímavé, nepovedali ste nič zaujímavé. Je to len na vás, chápete? Môžeme urobiť príbeh Omegy tak pútavým a zaujímavým, že mu ľudia neodolajú. Alebo si nasadíme klobúk koničkára či kouča a zahltíme ich nudnými faktami. Najmä pri bazéne s drinkom v ruke povedia: fajn, bolo milé pokecať. A je po všetkom. Preto zjednodušte svoje posolstvo tak, aby ho pochopilo aj 10-ročné dieťa a udržte ich záujem. Takže nejde len o rybí olej, máte oveľa lepší príbeh na predaj. Jasné? Alebo zvolíte biznis prístup. Pomáham globálnej firme stať sa miliardovým hráčom v oblasti výživových doplnkov. Sme na Nasdaq, máme 20 rokov a 50% ročný rast. Bam. Je to veľmi zaujímavé, lebo hneď, a robil som to aj cez leto pri cestovaní, sa ľudia pýtajú, ako sa volá vaša firma. Povieš Cinzeno a potom si to vygooglia. A čo si vygooglia? Nájdu graf. Vieš, nájdu burzový graf. Potom poviem, pozrite sa na minulý rok, len na ročnú cenu akcií, dobre? A neviem, či to sledujete. Mali by ste určite a dúfam, že máte akcie, ale sledujte to. Bola to úžasná jazda. A áno, prepáčte, moment. Posledné mesiace boli úžasné a áno, teraz prišla malá nevyhnutná korekcia. Musela prísť, ale aj tak, keď sa pozriete, rast firmy, jej hodnota, nárast je taký ohromný, že každý, kto rozumie rozvoju firmy, pokroku či USPS, hneď vidí, že tu niečo máme. A máte ďalšiu veľkú tému na rozhovor, nie? Robíme revolúciu vo výžive v celosvetovom meradle. Naučte sa hovoriť o cene akcií. Naučte sa používať takéto nástroje. Teraz idete inou cestou však. Tu ľuďom ukážete, že ide o úžasný prípad jednorožca a sme len na začiatku, lebo všetci vieme, že táto firma And we are just in the beginning of momentum because we all know that this company bude ďalším miliardovým hráčom v najbližších 3 až 5 rokoch. Maximálne. To je veľmi, veľmi dôležité. Dobre? Takže otázka znie, viete skutočne osloviť ľudí správnym posolstvom? Nájdite posolstvo, ktoré vám sedí najlepšie. Keď odovzdávate správu, je dôležité robiť to autenticky, aby ľudia videli, že to ste naozaj vy. Toto je ten človek, viete? Myslím, že to, čo hovorí, je super autentické. Myslím, že to, čo hovorí, je veľmi úprimné. Skutočne tomu veria, žijú tým. Vidím, ako to vyžaruje z každej časti ich tela. Je to také autentické, že nemôžem odolať pozrieť sa na to hĺbšie. Dobre? To je posolstvo, ktoré musíte vybrúsiť. Odporúčam vám využiť leto na nájdenie parťáka zo Zinzina. Môže to byť ktokoľvek z vašej siete. Nájdite niekoho a povedzte, hej, poďme si zahrať na rôzne situácie. Chcem si zahrať rolové hry a chcem, aby ste počúvali môj odkaz a posúdili, či by vás zaujal, keby ste predtým o Zinzine nepočuli. To je veľmi dôležité cvičenie, lebo musíte byť presní. Váš nôž musí byť čo najostrejší. Nikdy nudný, vždy ostrý, vždy zaujímavý, vždy pôsobivý. To je dôležité. Chcete vzbudiť záujem. Chcete vyvolať nejaké wow, chápete? Lebo ľudia náš príbeh často nepočujú.
Nie je veľa vecí, čo by mohli napodobniť príbeh ako Zinzino práve teraz. Využite to. Neviem, či sledujete veľa networkerov alebo ľudí na sociálnych sieťach. Mám pár tých kryptochlapcov, viete? A nedávno Bitcoin dosiahol nové maximum a je smiešné, že keď ide dole alebo stagnuje, je to samé. Ja. Všetci sa skryjú, nič nevidíte, nič o tom nepočujete. A keď to trochu vystrelí, všetci hovoria, jej, to je top, každý musí ísť do krypta, všetci budeme milionári. Tak to funguje. A keď to zas klesne, sú ticho. Ani muk, chápeš? Oni majú svoj príbeh a my môžeme robiť presne to isté. Naša výhoda je, že naše podnikanie stále rastie. Prekonávame jeden rekord za druhým. Najhrdší som, keď hovorím o Zinzine, že už 20 rokov po sebe firma organicky a zdravo rastie. The company has been growing organically, healthily, year after year. Ani jeden rok neboli tržby nižšie ako predtým. Sales were lower than the previous year. Každý rok firma rástla, a to už 20 rokov. And this is now happening meanwhile since 20 years. O takej stabilite a raste nikto nebude pochybovať. Nemôžete spochybniť 20-ročný organický, nepretržitý rast. Často sa pozerám na tieto obdobia, keď ľuďom hovorím, pozrite, náš tím začal pred 3 rokmi. Dobre? Pred 3 rokmi bol ročný obrat, ak si dobre pamätám, okolo 120 miliónov eur. Aby firma dosiahla 120 miliónov ročne, potrebovala na to 17 rokov. Chápete? Išli od 2005 do 2022, aby dosiahli ročný obrat 120 miliónov. Teraz majú, musím to tu vypnúť, lebo mi niekto volá. Mobil mám v letovom režime, ale nemôžem vypnúť Zoom či WhatsApp, lebo by to ukončilo aj tento hovor. Takže ako som hovoril, prepáčte za to. Hovoril som, že im trvalo 17 rokov dosiahnuť 120 miliónov ročne. Teraz sme to takmer zdvojnásobili za 3 roky. Takže čo im trvalo 17 rokov, dokázali sme ako Zinzino zopakovať do 3 rokov. A viete čo? K tomu pridáme ďalších 120 miliónov, ak tento rok skončíme podľa plánu. Ak môžeme veriť Orionovým predpovediam, čo asi môžeme. Orion's forecasts Pozná svoj biznis, ale nemá kryštálovú guľu. Jeho odhad pre rok 2025, ktorý neprezradím, by znamenal rovnaký nárast za 1 rok. Čo firma dosiahla za 17 rokov, zopakovala za 3 a znova zopakuje za rok. Viete si predstaviť, čo to znamená? Poviem vám, čo to znamená. Znamená to dynamiku. Firma má úžasný rozbeh. Ak to v 2025 dokážeme, predstavte si, čo zvládneme do 2028. Vtedy by firma mohla asi bude miliardovou spoločnosťou. Tam prelomíme miliardu. Toto ma tak neuveriteľne nadchýna. Načasovanie nikdy nebolo lepšie ako teraz. Naučte sa hovoriť o raste firmy, dynamike a hodnote vlastníctva. Zdieľam veľa bodov s mojimi ľuďmi, ale nesmieme zabudnúť, že máme mladých zakladateľov. Something we don't want to leave unmentioned here is that we have very young founders.
Aspoň z môjho pohľadu, viete, sú oveľa mladší ako ja a moja žena, som za nich vďačný. Budú viesť firmu mnoho rokov, hlavne do 2050, čo je náš veľký cieľ. Verím, že Orion, Hilda, Dag a tým budú stále plní energie. Sme teda zabezpečení na ďalších 25 rokov. Viete si predstaviť, čo všetko dokážeme za 25 rokov? Nemusíte byť prezidentom za 3 roky, aj o 10 rokov to stojí za to však. Môžete si dať na čas. Nikam sa neponáhľajte. Budete v bezpečí, kým svet okolo nás sa čiastočne rúca. V priamom predaji sme na vrchole, prosperujeme, lebo naši zakladatelia majú víziu, znalosti, pracovnú morálku a finančné zázemie. Firma je zdravá, o tom sa dá hovoriť. Neviete o tej web stránke? Pozrite si simplywall.st, Wall Street, Simply Wall Street, simplywall.st. Zapíšte si to, vyhľadajte Zinzino a pozrite, aké zdravé a podhodnotené sú naše akcie. Aj tam vonku všetko stojí na raste a dynamike. Ak ste sa ešte nepridali, teraz je najlepší čas vstúpiť do Zinzina. Bude to len lepšie a lepšie. A máme v pláne toľko zaujímavých vecí. Chystáme úžasný zjazd v Oslo. Do konca roka uvidíme, ako sa to vyvinie. Tento jubilejný rok, z ktorého už polovica prešla, bol vzrušujúci. Nebolo to vôbec sklamanie. Všetko sa vyvíjalo a rástlo. Cítili sme silnú dynamiku. Dosiahli sme rekordné počty partnerov, zákazníkov aj predajov. Máme veľa nových technológií a inovácií. Máme potrebné platformy na prácu. Môžeme zdieľať stránky, koncepty, videá, všetko. Pracovať v Zinzine je raj pre networkerov. Toto sa musíme naučiť predávať. Týmto musíme ľudí nadchnúť. Musíme sa naučiť šíriť toto vzrušujúce posolstvo. Sme v jedinečnej situácii a to musíme pochopiť. Keď ľuďom hovoríte a vidia len prázdno, je to vaše posolstvo. Nedokážete ich zapáliť. Musíme sa naučiť formulovať to, čo máme, aby to ľudí nadchlo. O tom, čo sa stane. Určite sa pozrú na to podrobnejšie. A ak nechcú obchodnú časť, môžete sa vrátiť a spýtať sa, ale pochopili ste časť o omega a bunkových membránach však? Dobre? Urobte test a potom ho rozdajte. Výborne. Teraz sme venovali veľa času posolstvu. Všetci chápeme, že chcete vyostriť svoj odkaz. Dal som vám veľa príkladov, ako môžete vylepšiť svoj odkaz v oblasti produktu a biznisu, o čom by ste sa mali naučiť hovoriť. Malo by to byť tak hlboko vo vašej DNA, že keď vás niekto zobudí o 2:00 ráno, mali by ste byť schopní okamžite o tom hovoriť. Naozaj to potrebujete vstrebať, aby ľudia, keď vás vidia, cítili: wow, tento človek má silné posolstvo, ktoré chce zdieľať. Naozaj tomu veria. Dobre. Tak, na čo sa zamerať? Na čo sa sústrediť? Teraz, koncom júla, tento mesiac končí. Máme 3 dní na silný záver. Za lídrov a firmu poviem. Bolo to úžasné. Cez leto sme ďalej rástli. Zdá sa to nezastaviteľné. Nebolo letné spomalenie či ticho. Všetci pracovali, komunikovali, získavali klientov a partnerov, robili kontakty. Dovolenka nie je výhovorka, som toho príkladom, jasné?
Teraz prichádza august, dobre? August môže byť ošemetný, ak ho berieme ako útlm, nie rozbeh, jasné? Lebo vieme, čo príde v septembri. V septembri, ak sa nemýlim, a môžem to asi povedať, môžeme čakať ďalší ECBX mesiac. Bolo by prekvapivé, keby nie, ale myslím, že s tým môžeme rátať. Chcete sa dostať do ECBX mesiaca, ktorý je ešte pred zjazdom, kde každý chce byť uznaný za svoj rang a cestovať tam hrdo s novým pinom. Však? Chcete vstúpiť do septembra úplne nepripravení? Alebo chcete ísť do septembra plnou párou? Lebo ak chcete ísť do septembra plnou párou, musíte to v auguste poriadne rozbehnúť. Takže v auguste by ste mali so svojím tímom spustiť 60-dňovú šprintovú kampaň. Povedzte, dobre, čo? A je jedno, či sú... A tu sa opakujem. Je jedno, či sú na dovolenke alebo nie. Stále môžu byť prítomní na WhatsAppe, hovoriť s ľuďmi, robiť svoju prácu. Chápete? To robíme všetci. Stále to môžeme zvládnuť. S tým nie je problém. Nie je výhovorky byť na dovolenke. Vlastne stretnete viac ľudí ako doma. To je isté. Ľudí okolo vás vo vašom okolí ste už videli. Na dovolenke však denne stretnete nových. Na každom mieste spoznáte nových ľudí. Keď vybrúsite svoj odkaz, zaujmete mnohých a môžete to po dovolenke zúročiť. Presne to robíme a vždy sa to vyplatí. Vždy to tak je. Vždy to tak je. A kde cestujeme my, stretnete aj úspešných sieťových marketérov. Stretávam ich, lebo si vyberajú rovnaké miesta ako my. To môže byť zaujímavé. Potom sa ich pýtam, ako sa darí vašej firme? Čítal som nedávno nie príliš dobré správy. Sme silní, vravím. Fajn, premýšľajte o pláne B. Všetci to robia. Všetci to robia. Sme v pozícii sily. Takže Oslo. Predpokladám, že každý riaditeľ privedie do Osla veľa vedúcich tímov, áno? A ľudí. V back office si všímajte kampane Top Gun. We're going to get into the back office now for a few minutes, is the Top Gun campaign. Je dôvod, prečo máme Top Gun. Top Gun ukazuje, koľko downlines kúpilo lístok do Osla. How many of your downlines have purchased a ticket for Oslo? A nepovie vám len, koľko ľudí z vašej dolnej línie si kúpilo lístky do Osla. Vidíte top 5 predajcov lístkov, držiteľov organizačne podľa krajín a na medzinárodnej úrovni podľa ranku. Môžete sa porovnať s kolegami, či ste predali viac lístkov, či ste na čele alebo pozadu a či ľudia s rovnakým rankom, možno z tej istej krajiny, predali viac. Ak ľudia v tej istej krajine s rovnakým rankom predali viac, môžem vám priamo povedať, že by ste mohli urobiť viac. Mohli by ste povýšiť viac ľudí do Osla. A čo vieme, zapíšte si to, ľudia a lídri. Lídri sa rodia na podujatiach. Dobre? Takže musíme dostať našich ľudí do Osla, lebo je to jedinečná šanca raz za rok vidieť veľký obraz Zinzina a jeho smerovanie. Za 33 rokov v tejto práci som nevidel nikoho ísť na firemný zjazd a vrátiť sa sklamaný. To sa nikdy nestane. Jasné? A v Zinzine sa to určite nestane. Tam dostanete čarovný nápoj a vrátite sa posilnení. Uvidíte, kam to smeruje a čo to znamená pre vás a vašu rodinu na generácie, ak to urobíte správne. Preto je také dôležité pracovať pre Oslo, budovať k Oslu, dostať ľudí do Osla.
Ďalšia vec, čo ma na tomto zjazde teší najviac, je vidieť našich ľudí ocenených na pódiu. A na ocenenie na pódiu potrebujete povýšenie. Musíte sa dostať na vyššiu pozíciu. Ktoré mesiace pred oslom sú najlepšie na povýšenie, na získanie vyššej pozície? Úprimne. September. ECBX mesiace pred zjazdom sú všetci v plnom nasadení. Preto musíme urobiť august mimoriadne silným. Porozprávajme sa trochu o budovaní pre podujatia. Viem, že všade prebiehajú regionálne a tímové akcie. Keď vaši lídri zorganizujú veľkú víkendovku, možno s firemným rečníkom ako Colin Roberts, Doug Peterson, Hilda Orion či vaši prezidentskí lídri. To je fantastické. Je to veľmi, veľmi dôležité. Nič však neprekoná globálny kongres v Osle. Áno, toto je povinné pre každého. Áno, sú s tým spojené náklady. Musíte si kúpiť letenku. Musíte si rezervovať hotel. Je to tak, ale stojí to za to, lebo to výrazne posunie vaše podnikanie. To je veľmi dôležité. Pri propagačných akciách, či už regionálnych alebo kongresoch, sú vždy 3 fázy. Pamätajte na to. Existuje malý tréning nazvaný budovanie pre podujatia. Prvá fáza je pred udalosťou, druhá je samotná udalosť a tretia je fáza po udalosti. Ak by ste mali určiť priority týchto fáz, aké poradie by ste považovali za najdôležitejšie? Which row of order would you consider is most relevant? Ktorá z týchto troch fáz je najdôležitejšia? Fáza 1 pred udalosťou, fáza 2 samotná udalosť, fáza 3 po udalosti. Môžete mi pomôcť a napísať to do chatu. Poďme si urobiť malé cvičenie. Napíšte do chatu 3, 2, 1, 2, 3, 1 alebo 2, 1, 3. Uveďte svoje čísla. Číslo 1 pred udalosťou, číslo 2 udalosť, číslo 3 po udalosti. Pozrime sa, čo ľudia píšu do chatu. Uveďte poradie. Ktorá fáza je najdôležitejšia? Dobre, vidím veľa trojok, teda po udalosti. 1, 2, 3, žiadna propagácia, žiadny predaj lístkov, Peter. Áno, 3. Áno. 1, 3, 1, 1, 1, 3, 2. Trudy je prvá, ako vidím. Prepáčte, je veľa odpovedí. Trudy je prvá, ktorá to mala správne. Povedala 1, je najdôležitejšie, druhé je 3 a samotná udalosť je najmenej dôležitá, čo je úplne správne. Porozprávajme sa o tom. Prečo je to tak? Predovšetkým všetci súhlasíme a mali by sme súhlasiť, že budovanie pre udalosť je najdôležitejšie, keď ide o udalosť. Lebo ak nebudujete pre udalosť, nebudete mať na nej žiadnych ľudí. Ak na udalosti nie sú ľudia, nezáleží, aká je dobrá, čo robí alebo propaguje, lebo tam nie je nikto z vašej siete. A potom nemôžete dobre nadviazať, lebo nie je veľa ľudí na sledovanie, keďže ste na udalosti nikoho nemali. Jasné? Takže číslo 1. Budovanie pre udalosť, v tomto prípade Oslo, Top Gun, či udalosti pred Oslom na koniec leta. Na to sa musíte plne sústrediť. V skutočnosti 80% toho, čo robíme, je budovanie pre udalosti. Môžu byť online či offline, nazývať sa akokoľvek, ale 80% je propagácia. Takže najdôležitejšou fázou pri organizovaní podujatia je fáza pred podujatím. A čo je druhé najdôležitejšie? Trudy má pravdu. Je to po podujatí, pretože sila spočíva v následnom pokračovaní.
Ak nenadviažete na podujatie, aj keď bolo úspešné s množstvom ľudí a všetci odídu nadšení, to je moment, kedy môžete zmeniť vašu organizáciu. To je chvíľa, kedy kontaktujete všetkých. Vtedy tvoríte nové plány a stanovujete si nové ciele. Jasné? Preto je také dôležité dobre nadviazať na podujatie. To je druhá priorita. Nie je prvá, lebo prvou je dostať tam ľudí. Bez ľudí nemá následné pokračovanie zmysel. Ale ak máte veľa ľudí, následné kroky sú veľmi dôležité. A prečo je samotné podujatie najmenej dôležité? Udalosť je najmenej dôležitá, môžeš si len ľahnúť, byť tam a povedať: ach, som taký šťastný. Mám v miestnosti 150 ľudí. Každý uvidí to, čo vidím ja. Je to také vzrušujúce. Som vďačný. Môžeš si oddychnúť, chápeš? Počas podujatia si môžeš oddychnúť a to je to, čo chcem, aby si cítil koslu. Vieš? Snaž sa pracovať čo najtvrdšie, aby si do osla dostal čo najviac ľudí. A keď budeš v osle, jednoducho si užívaj tú show. Užívaj si novinky rečníkov, párty, večeru, školenie vedenia, rečníkov, párty, komunitu Zinzino, rodinu. To je to, čo robíme v osle. Užívame si, bavíme sa, sme spolu. Vieš, môžeme sa navzájom inšpirovať. Večer si môžeme dať drink v bare. Pane Bože, len relaxuj, užívaj si a vdýchuj atmosféru. A keď sa vrátite domov, sľubujem, že ani nepotrebujete palivo v lietadle, lebo poletíte vlastnou motiváciou. Potom sa vrátite a poviete všetkým, čo tam boli: chlapi, úprimne, z toho, čo sme videli, myslím, že musíme pridať. Musíme sa zlepšiť hneď teraz. Hráme príliš malú hru oproti tomu, čo robí Zinzino. Jasné? Nie sme v rovnakej lige ako naša vlastná firma. Musíme sa zlepšiť, byť rýchlejší, profesionálnejší a tu nastupuje vaša zmena. A potom prichádza november. Niektorí z vás viete, zažili ste už pár novembrov v Zinzine. Viete, čím sa začína november v Zinzine? November je v tejto firme mesiacom šialenstva. Ste nabití energiou od množstva ľudí v osle. Dobre? Letíte domov a môžete dosiahnuť akýkoľvek cieľ, ktorý si do konca roka zaumienite. A ak to urobíte správne, vydrží vám to celú zimu. Potrvá to do februára, marca, keď sa zas začne šialenstvo. Takto sa chcete rozbehnúť. Ako vidíte z toho, čo som povedal, všetko sa začína vašim prístupom. Začína to vašou energiou, bystrosťou a jasnosťou vo všetkom. Tak to začína. Dobre, OK. Práve som stratil poznámky. Sme späť. Ide to. Skončím s tým a potom Birgit. Birgit, si tam ešte. Som tu a som nadšený. Áno, ty, áno. Dúfam, že si nezaspala. Nie. No. Nie je ľahké udržať taký monológ. Chcel som to oživiť. Chalani, máme asi, máme ešte 15 minút. Podelil som sa s vami o veľa, mám ešte čo povedať, ale nie na 15 minút. Tak urobme toto. Ak máte otázku alebo tému, ktorú chcete otvoriť, napíšte ju do chatu. Birgit to preskúma a ak niečo nájde, Birgit, daj mi vedieť, dobre? Potom sa k téme rýchlo dostanem, lebo chcem hovoriť ešte o jednej veci, o vašom vlastnom hlade. Často sa ma pýtajú: Sven, akých ľudí hľadať v našej profesii? Akí ľudia sú najvhodnejší alebo najpravdepodobnejšie úspešní v našej profesii? Aké majú pozadie? Aké majú vzdelanie? Akú majú vekovú skupinu? Neviem povedať. Ale čo vám môžem povedať, je, že meriam hlad. Meriam hlad a túžbu po zmene. Ja hľadám ľudí, ktorí nechcú prijať svoj súčasný život a jeho výsledky. Jasné? Žať z toho. Chcem vidieť ľudí, čo túžia po zmene, ktorí sa rozhodli žiť inak než doteraz a hľadajú len spôsob, ako to dosiahnuť.
that their life in the future is going to look different than it did in the past. And the only thing they're looking for is a vehicle that helps them to accomplish that goal. Takže So it comes ide o down to hlad. hunger. Vieme, že máme ten What we know is that we have prostriedok. that vehicle. To ponúkame. That's what we offer. And our Naše riešenie je silné a skvelé, vhodné pre mnohých ľudí po celom svete rôzneho veku a pôvodu. in different age groups, different Na tom backgrounds, vlastne doesn't nezáleží, vieš? you know, Pokiaľ sú as long hladní as a they are ochotní hungry pracovať. and willing to put in the work. Druhá vec v pohľade je flexibilita a schopnosť učiť sa. Is flexibility and Videl som veľa ľudí, ktorí prišli do tohto biznisu a hovorili, robím to po svojom, lebo takto robíme už 20 rokov. A mám pre nich zlú správu, pretože to, čo robili 20 rokov, ich pravdepodobne priviedlo tam, kde sú teraz a chcú to zmeniť. Ale ak chcú mať, if they want to have a different change, však, ak chcú inú zmenu, áno, musia zmeniť prístup, rozumiete? Takže schopnosť učiť sa je po motivácii druhou najdôležitejšou vlastnosťou. Ak sa tieto dve spoja a sú otvorení a ochotní tvrdo pracovať, človeče, máte tu budúceho prezidenta. Na to by ste sa mali zamerať. Super. Birgit, našla si niečo? find anything. Áno, otázku od Teodorosa. Aha. Aký denný postup odporúčate ľuďom, aby sa mohli posunúť vyššie? No, o tom stále hovoríme, viete? Well, that is what we always talk about, you know. Denná rutina zahrňa plánovanie schôdzok, Zoom hovorov a prezentácií z upline alebo Presentations with your upline or with v rámci štruktúry podujatí, ak ju máte na týždennej báze. A potom ide o program Fast Start. Program Fast Start. To je základná práca. To robíme každý deň, viete? Áno, to je dôležité. Áno, presne tak. A chcel by som niečo dodať. Vytvárajte si nové kontakty. Áno, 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 áno. Každý deň, stále. Áno, a musím úprimne povedať, že som na to trochu hrdý, pretože sa teraz sústredím. I'm right now focusing Máme veľkú organizáciu a som vďačný za silné vedenie v našom tíme. grateful for the strong leadership that we have. Birgit a Chris sú jedni z nich, sú vlastne najsilnejší v našich tímoch a sme vám veľmi vďační. Nie je toho veľa, čo by som vás mohol naučiť, ani nechcem, aby ste nespomalili. Because you might slow down. Takže nie, ty ma veľa učíš a hlavný bod bol, že si mi povedala, musíš byť tým majákom. Pamätáš? Na tvojom prejave na vašom zjazde? Áno. Nepoznám to slovo po anglicky. Leuchtturm, svetlo, tá žiariaca väža. Čo to je? Neviem. Čo to je? Aha, majak. Majak, áno. Ďakujem, Talia, že si majakom pre svoju organizáciu. A keďže som v minulosti, alebo keď sme sa stretli kvôli biznisu, lebo toto je náš prvý spoločný projekt, bola som ako mama tímu. A robím všetko. Bol som ako informačný bod pre všetkých. Naučili ste ma, že občas treba povedať nie a dať ľuďom správne nástroje, aby si informácie našli sami vo videách a inde. Nemusíte denne vysvetľovať to isté tým istým ľuďom. Ďakujem, Sven. Dávam to viac slobody. Viete, pravidlo je jednoduché. Nerobte pre svoj tým nič, čo nemôžu urobiť sami. Áno, presne. Je to dôležité, inak nerastú. My ako lídri máme veľa úloh s našimi ľuďmi a sú flexibilné. Mali by sme úlohy presúvať na nich, nech ich riešia sami. To push back the task to the people and see if they can solve them for themselves. To ich posilní. Je to ako v posilňovni, viete? Ste fitness tréner, ľudia chcú cvičiť a vy im len ukazujete, ako to funguje namiesto nich. Potom váš sval rastie, ale nie ich. Chcete, aby rástli ich svaly však, takže musia cítiť bolesť, robiť ťažké veci a potiť sa.
Nie ty, nie ty. Ty len radíš, oni sa potia. Ty sa potíš pri vlastných kontaktoch, lebo stále robíš svoj biznis. A to som chcel povedať. Som hrdý, že toto leto sme sa viac venovali štartu a príprave nových vetev. To som chcel povedať. Predovšetkým máme skvelých lídrov. Zvládnu to sami. Museli to zvládnuť sami. Moji lídri vedia, že som tu, keď je naozaj zle, však vždy som tu. Keď je zle, chceš ma ako upline, to je dobré. Keď sa darí, veľa nás nevidia. Musia robiť svoju prácu a duplikovať to isté. A ty, veľký šéf, si bol taká vrtuľníková mama, však pre všetkých. Vrtuľníková mama. A máme ďalšiu otázku, Sven. Áno. Čo ak záujemcovia povedia, nemám čas ani peniaze začať? Čo odpoviete? Ach, áno. No, nemám peniaze. Jedna z mojich obľúbených otázok. Najprv treba zistiť, či je to fakt alebo výhovorka. Sľubujem, že väčšinou je to len výhovorka. Ako? Nech povieš čokoľvek, aj tak s tebou nebudem spolupracovať a peniaze sú najľahšia výhovorka. Lebo väčšina tých, čo povedia, nemám peniaze na začiatok a o 2 týždne sú na dovolenke alebo nechcú obmedziť svoj životný štýl. Takže to nie je celkom pravda. Myslím, že ešte nepochopili, čo to pre ich život môže znamenať. A možno budete musieť nadviazať alebo sa dopýtať. Môže to tiež znamenať jednoduché. Daj mi pokoj. Chápeš? Nech mi ukážeš čokoľvek. Nechcem s tebou spolupracovať, lebo ťa z nejakého dôvodu nemám rád. Vtedy veľa neurobíš. Prejdi na ďalšieho. Jasné? A ak ide naozaj o peniaze, vieme, že vtedy potrebujú biznis ešte viac. Dobre? Keď ľudia nemajú peniaze na štart v tomto biznise, musia nájsť spôsob, ako začať. Potom sa ich opýtaj. Ak ide naozaj o peniaze a vieš, že potrebuješ zmenu, máš niekoho, kto ti pomôže a nie si to ty. Nie si to ty, lebo keď im požičiaš ako upline, nikdy to nerob, vzťah sa zmení, lebo citové dlhy sú silnejšie ako finančné. Chápeš? Preto to nerobíš. Nekupuješ im štartovací balík. Nedávaš im peniaze. Jasné? Ale pomôžeš im získať to v ich vlastnom okruhu. Úprimne, nepožičal by som nikomu, koho dobre nepoznám, ak by nemohol získať rovnakú sumu vo svojom okruhu, lebo nemám pred sebou dôveryhodnú osobu. Potom sa musíš opýtať, chcem naozaj túto osobu v mojom biznise? Lebo si môžeš kúpiť downline problémov namiesto rastu. Jasné, odpovedalo to na tvoju otázku. Did that answer your question? Myslím, že je to skvelá odpoveď a je to tak. Niekedy sa pýtam ľudí, máte iný plán na riešenie problému? A väčšinou máte pravdu. Možno za tým je iná myšlienka a oni len povedia, nemám peniaze. Čau. Ale to je v poriadku. Pekný príspevok v chate od Tani hovorí, noví partneri tvrdia, že majú kontakty na zákazníkov, ale nie na partnerov ochotných podnikať. Čo im poradíte? To nie je zlé. Viete, myslím, že príbeh produktu je silný. Môžete začať príbehom a budovať nadšenie z viery v produkt. Myslím tým, dajte im to vyskúšať. Ľudia sa ma pýtajú, ako rýchlo váš produkt prináša výsledky? Odpovedám, tak rýchlo, ako príde test, lebo to chcete, nie? Hneď ako príde výsledok testu, lebo v momente, keď ho vidia, už ho nemôžu ignorovať. Jasné? Preto je také dôležité, aby ste začali príbehom produktu. Nechajte ich urobiť test, zamilovať sa do Omegy a vidieť vlastné výhody. Počase dokonca pocítia, čo pre nich Omega robí. Začnú svoj proces omladzovania, cítia sa lepšie, čo všetci chceme a zažívame a potom to vidia. Začnú sa zaujímať o obchodnú stránku veci. Takto to môžete urobiť.
Niekedy ak nie, ak cítia, že nemajú kontakt na biznis, vrátime sa k tomu, čo som povedal. Vtedy nemajú jasné obchodné posolstvo. To je ono. S jasným obchodným posolstvom nájdete ľudí, ktorí naň zareagujú. Ak máte jasné posolstvo o produkte, nájdete nadšencov pre produkt. Je to otázka praxe. A vy ako horná línia môžete pomôcť vyostriť ich posolstvo. Produktové posolstvo je ľahšie ako obchodné, musím priznať. Keď zvládnete obchodné posolstvo, ste nezastaviteľní. Môžete hrať oboma spôsobmi podľa situácie. Dobre? Výborne. Peter, čo si povedal? Keď je jasno, ľudia nepotrebujú maják. V búrke a tme vás potrebujú ako maják. Vždy buďte príkladom. Áno, to je pravda. Najmä keď je to ťažké a búrlivé, musíte byť tým majákom. Dajte im vieru. Dodajte im odvahu. Pomôžte im prejsť údolím k ďalšiemu vrcholu. To je isté. Maják je fajn aj v peknom počasí. Môžete spolu oslavovať úspechy a tešiť sa. A je to trochu to, čo máme práve teraz. Počasie v Zinzine je jasné a naše majáky stále robia svoju prácu výborne. Super. Adam, áno, ďakujem vám, chlapci. Birgit, myslím, že je 5 minút do 3. Možno by si chcela ukončiť stretnutie. Ja vám chcem poďakovať za dnešok a dúfam, že som vám dal nejaké cenné rady. Môžem hovoriť za seba, ženu a rodinu. Milujeme rodinu Zinzino. Milujeme vás všetkých. Tešíme sa na to, čo príde. Myslím, že je to len začiatok. V Zinzine vlastne pracujeme v raji. Táto firma je skutočný klenot. Mali by sme si ju vážiť a byť jej najlepšími ambasádormi. Ak by sme ju hodnotili od 1 do 10, dali by sme 9 alebo 10. Otázka je, ako by nás ohodnotila firma. Musíme sa tomu číslu vyrovnať. Ak dáte Zinzinu 9 alebo 10, snažte sa byť rovnako dobrý a čoskoro budete prezidentom. Majte sa. Veľmi pekne ďakujem. A ja vám veľmi ďakujem. A bol to skvelý hovor. Uvidíme sa budúci týždeň naživo v Osle. Dovidenia.